Mám 5 pokusov na to trafiť pinče, aby dokopy mali 500 km za hodinu. Pokus číslo 1, aby som dať minimálne 100 km za hodinu. Nech to nie tak. To nebolo 100. O môj bože, ja som to práve selol. Ukáž? 79. Dostáva nám 421. To už bolo trochu lepšie. Poďme sa pozrieť. 106! Dobre. Tretí pokus. Hrám sa na Mastýho. Poďme. Kamo, SSL som. Davaj. Oh môj. Nie, to bol bounce. To nebude dobré. 93. Posledný pokus. Už by som mohol hitnúť, čo? Oh! No bounce! To musí byť way nad 100%. 107. 115 bol môj rekord, takže nebude to také ľahké trafiť. Kamo, let's go! Takže dokázal som to na -1. Dobre, to je všetko. Ak sa vám to páčilo, tak napíšte komentáre, lajky a vidieť ďalšie videá.